Čiže začali by sme dovoliť tiež výsledok privítal na dnešnom obecnom zastupiteľstve konaného 29. oktobra 2014. Dovolite mi, že by som vás znovu oboznámil, že toto obecné zastupiteľstvo sa bude zaznamenávať na kameru. Obecný úrad bude vlastne na kameru zaznamenávať aj na diktafón. Otváram dnešné obecné zastupiteľstvo, prítomní ste 7 poslanci, pán Marošník sa ospravedlnil, pán učiteľ Lajoš je chorý. Na dnešnom obecnom zastupiteľstve určujem za overovateľov zapisnice dvoch poslancov, pán Sinčák, pán Maďar, kto je za? Zdržal sa niekto? Neviem, proti, ďakujem. Do návrhovej komisie určujem troch poslancov, ktorí spracujú návrh uznesení z dnešného zasadnutia. Pán Senky, Jacko, pán Pajtáš. Dám hlasovať, kto je za. Je niekto proti? Zdržal sa niekto? Ďakujem. Za zapisovateľku určujem pani Lechmanovú. Program dnešného obecného zastupiteľstva ste obdržali doma. Má niekto niečo k programu? No, nech sa páči, pán inžinier. Vážené obecné zastupiteľstvo obce Novosad, vážení prítomní, mám dva návrhy na doplnenie programu dnešného obecného zastupiteľstva. S veľkou pravdepodobnosťou je to posledný krát, čo sa stretávame v tomto zložení ako poslanci na základe dôvery, ktorú nám pred 4 rokmi dali občania našej obce. Keďže chcem, aby sme odovzdali záležitosti obce v súlade so zákonom i záujmami občanov, ktorých tu zastupujeme, dávam návrh na doplnenie dnešného zastupiteľstva o dva nasledovné body. Poprvé, prehodnotenie odpredaja obecného majetku rozvodnej vodovodnej siete obce Novosad v hodnote 100 279,27 € východoslovenskej vodárenskej spoločnosti AS so sídlom na Komenského 50 v Košiciach za 1 jediné euro. Takýto škandalózny odpredaj zjavne je v rozpore so záujmami obce, a údajne zaň hlasovali poslanci Juraj Cenky, Jaroslav Jacko, magister Jaroslav Lajoš, Jozef Lechman, Cyril Maďar, Ladislav Marošník a Stanislav Pajtáš. Zdôvodnenie. Podľa zákona číslo 258/2009 paragraf 9a odsek 1 sa prevody vlastníctva majetku obce musia vykonať v zmysle odseku A na základe verejnej súťaže alebo B dobrovoľnou dražbou alebo C priamým predajom za cenu vo výške všeobecnej hodnoty majetku. Ani jeden z týchto bodov nebol splnený. Podľa odseku 2 paragrafu 9 zákona 258/2009 obec má zverejniť svoj zámer predať majetok na internete alebo v regionálnej tlači, čo pokiaľ viem, tiež nebolo splnené. Rovnako neboli splnené predpoklady pomenované v odseku 3, 4 a 5. uvedeného zákona. Záujemcom môžem dať uvedený zákon k nahliadnutiu. Na základe mojich zistení uvádzam, že mám vážne podozrenie, že poslanci obce o uvedenom predaji ani nehlasovali. Všetko nasvedčuje tomu, že starosta obce magister Jozef Jastrap uviedol iba všeobecnú formuláciu počas obecného zastupiteľstva, na ktorom som nebol ani ja, ani pán poslanec Pavol Sinčák. Citujem spomínanú formuláciu. V rôznom starosta obce informoval obecné zastupiteľstvo, že je možné požiadať východoslovenskú vodárenskú spoločnosť AS o vrátenie 5% spolúčasti za vodu. Za tento návrh hlasovali všetci poslanci jednomyselne. Koniec citátu. V prílohe uvedenej zmluvy je však iná formulácia. Citujem. Obecné zastupiteľstvo súhlasí s odpredajom majetku uvedeného v zmluve o združení finančných prostriedkov a spolupráci medzi východoslovenskou vodárenskou spoločnosťou AS a obcov Novosad za 1 euro. Koniec citátu. Zápisnica z obecného zastupiteľstva, na ktorom sa údajne hlasovalo o odpredaji, mala byť verifikovaná na ďalšom obecnom zastupiteľstve 24. februára 2012. Spomínaná zmluva s východoslovenskou vodárenskou spoločnosťou bola však podpísaná skôr 25.1.2012, teda predtým, ako by uznesenia z obecného zastupiteľstva nadobudli právoplatnosť. Inými slovami, aj pre tento argument sa zdá, že uvedená zmluva je neplatná. V zápisnici z obecného zastupiteľstva z 30.12.2012 navyše chýba podpis magistra Lajoša, ktorý bol určený ako jeden z dvoch overovateľov. Prvým overovateľom bol pán poslanec Ladislav Marošník. Záver bodu 1.
Žiadam, aby sme o uvedenom prevode majetku v hodnote vyše 100 000 eur za jediné euro rokovali na úplný úvod dnešného zastupiteľstva, pretože ide o mimoriadne závažnú skutočnosť. Podozrenie sfalšovania verejnej listiny s cieľom dosiahnuť neoprávnený materiálny prospech. Ak by aj poslanci hlasovali za odpredaj, zmluva pre uvedené dôvody je neplatná. V každom prípade požadujem od poslancov jednoznačné potvrdenie alebo vyvrátenie ich podpory spomínanému prevodu obecného majetku. Každý z vás ste dostali čestné prehlásenie. Dá sa prečítať. Nie, to je ešte k prvému bodu. Len pre úplnosť. Ja, dole podpísaný poslanec obecného zastupiteľstva Novosad, krstné meno, prípadne titul a priezvisko, potvrdzujem, že som na obecnom zastupiteľstve konanom dňa 30.12.2011 súhlasil s odpredajom obecného majetku rozvodnej vodovodnej siete obce Novosad SO 02 vodovodné prípojky v hodnote 100 279,27 € východoslovenskej vodárenskej spoločnosti AS Košice za 1 euro. Očakávam, že mi uvedené čestné prehlásenie alebo akýkoľvek iný doklad verifikujúci vaše stanovisko odovzdáte buď dnes do konca tohto zastupiteľstva alebo najskôr do 4.11. na moju adresu Inžinier Vladimír Seman, 07602, Zimná 316, Novosad. Ak nepotvrdíte svoje stanovisko prostredníctvom uvedeného čestného prehlásenia alebo inou písomnou formou, budem považovať vaše stanovisko za odporujúce uvedenej zmluve medzi obcou Novosad a východoslovenskou vodárenskou spoločnosťou AS Košice. Inými slovami, vaše mlčanie alebo nereagovanie budem v ďalších krokoch považovať za odmietnutie uvedenej zmluvy. Po druhé. Žiadam o verejné prehodnotenie zmluv, na základe ktorých sa z obecného rozpočtu bez vedomia poslancov vyplácali často nadsadené sumy za práce a služby, ktoré neboli schválené obecným zastupiteľstvom. Všetky peniaze, neoprávnené, nevyplatené, by mali byť vrátené na obecný účet a voči tým, ktorí konali protizákonne, by mali byť uplatnené náležité právne postihy. Uvediem aspoň niektoré. Zmluva o poskytovaní právnych služieb firmou je paragraf F, doktor Ferenčík. Na základe tejto, pripomínam, obecným zastupiteľstvom neschválenej zmluvy si má pán Ferenčík prísť na 3 600 € ročne. Pokiaľ viem, časť tejto sumy už bola vyplatená, čo bolo v rozpore so zákonom 369. Podotknem k tomu, právny je tu preto, lebo tu boli nezhody vlastne okolo školskej rady a tak ďalej, aby vyvolával ich pán inžinier Seman. Ďakujem. Pokračujte ďalej. To je samozrejme lož. Právnik je tu preto, aby dozeral na dodržiavanie zákonov a 300 € mesačne za to, že právnik nedodržiava zákony, je naozaj neprimerané. Po druhé, bod 2.2. Porušenie zákona. Konanie a vyplácanie bez schváleného obecného zastupiteľstva sa týka aj zmluv o dielo 1/2014, 2012/5 a 3/8/2013. Spolu tu išlo o sumy vyše 80 000 €. Mám podozrenie, že vo všetkých prípadoch šlo o neuveriteľne predražené stavebné práce. Mám tu k nahliadnutiu porovnanie cenovej ponuky za porovnateľnú realizáciu chodníka v inej obci. Budem porovnávať opravu na Zimnej ulici, teda na ktorej bývam aj ja, čo je cirka 600 m². Bez vedomia poslancov má realizátorská firma Janeko SRO Strebišova dostať zhruba 30 000 €, konkrétne 25 611,92 € plus DPH. V prípade omeškania sa obec zaviazala zaplatiť vyše 5 000 € ročne. Ako príklad predraženosti môžem predložiť ponuku inej firmy, ktorá sa volá Najstav SRO z Vinného. Pán inžinier, hlasovali ste? Ja som hlasoval za doplnenie.
No neviem, ja mám aj kamerový záznam, ktorý bol hovoril, že si dal oproti, ale to nevadí, čiže nehlasovali ste. Ja som hlasoval za doplnenie. Čiže pán inžinier hlasoval za, to je proti. Zdržal sa niekto, ďakujem. Čiže pokračovali by sme ďalej, kontrola prijatých uznesení. Je tu vážne podozrenie u nejakých vecí, čiže potrebujem si to overiť, preveriť a tak sa môžem k tomuto vyjadriť. Lebo zatiaľ o týchto veciach viem iba z počutia, ale nemám to preverené detailne. Čiže nemal som tieto materiály na hľadnutiu. Po preverení sa môžem k tomuto vyjadriť. Pripomínam, že sme hlasovali, alebo hlasovali ste za uzatvorenie zmluvy s firmou Lungomare. A keďže za ňu... Ja chápem, ja len pripomínam, že k minulému obecnému zastupiteľstvu sa prijala zmluva iba 4 hlasmi. A na to, aby tá zmluva bola platná, treba, aby tých hlasov bolo 5 a to bolo minulé zastupiteľstvo, to nie je stará vec. Nepopozorňujem, pán inžinier, že verejný starateľ na širokej okolici robí pomaly väčšine obciam. Ja len vravím, že tá zmluva je neplatná. Asi niekomu vadí, že robí to nezávislý verejný starateľ. Ja len konštatujem, že tá zmluva je neplatná a za zváženie stojí aj to, že všetky tie práce boli na základe zmluv, ktoré boli neschválené. Nehovoriac o tom, že je vážne podozrenie z veľkého predraženia. To len pripomínam, že to je taká čerstvá záležitosť, že to nie je záležitosť pred nejakých 2 rokov alebo 3. Prešli by sme k bodu 3. Správa o hospodárení obce za prvý pol rok 2016. Prosím, dajme od pánov. Preto sa na vedomie vlastne správa o hospodárení za prvý pol rok 2014. To je za. Zdržal sa niekto? Je niekto proti? Ďakujem. Prešli by sme k bodu 4. Všeobecné záväzné nariadenie o zneškodňovaní obsahu žunku náhradného zásobovania pitnou vodou a náhradného odvádzania odpadových vôd na území obce Novosad. Obdržali ste to doma. Nejakú pripomienku k tomu? No, ja mám tiež jednu pripomienku v bode stavba a prevádzka žumpy, bod 1. Žumpa je podzemná vodotesná nádrž bez odtoku, určená na zhromažďovanie odpadových vôd z domácnosti, ale nielen z domácnosti, pretože vieme, že v žumpe, ktorá je v škole, ktorá je majetkom obce, táto vodotesnosť dodržaná nie je a namiesto toho, aby sa riešila táto záležitosť, záležitosť katastrofálneho stavu školskej žumpy sa investovali zbytočné peniaze za rok zhruba o 20 000 eur viac do zbytočnej rekonštrukcie školskej jedálne a jej prevádzky a pritom žumpa ostala bokom. A prevádzka tejto školskej žumpy je presne v rozpore s paragrafom 2 uvedeného návrhu. Tak ma zaujíma, že keď už príjmame takéto opatrenie, aké kroky sa uskutočia na to, aby sa vyriešil havarijný stav žumpy v absolútnom rozpore s hygienickými pravidlami, o to viac, keď sa našli peniaze na zbytočnú, podotýkam zbytočnú rekonštrukciu školskej jedálne a 20 000 eur za rok sa prepláca viac v porovnaní s érou, ktorá bola pred rokom 2013, jún. Vy viete, o čom hovorím? Môžem jednu otázku? Áno. Znáš za žumpou škole? Predstav sebe, že znám. No povieš, že vedem. Znám, že? No povieš, keď znáš. Povieš. No kde? Potrebíš sprostosti, dnes ano. Za žumpa. A k tomu, ale co? A k tomu poviem ešte ja. No, tak mi povedz, že kde je. Povedz ty mne. No povedz ty. Povedz ty, a jak tam prečerpávaš? Zavádzaš. A jak som sa aj videl pri prečerpávaní? Ako tak, povedz. Pán inžinier. Zavádzaš. Pán inžinier. Pán inžinier. V čom? Zavádzaš, že neznam, povedz za župa. A taký mudriš. Pán inžinier. No, moment. Škola bola postavená pred 50 rokmi. Žumpa je nevodotesná a ty sám prečerpávaš vodu z nej tak, keď je už preplnená. Je to pravda? Je prečerpávaná. Je to pravda?
Pán inžinier, môžem ja niečo? Je to pravda? Žumpa nezostala... A kde sa vypúšťa septik? Počkajte. Kde sa vypúšťa septik? Ja mám k tomu toľko. Ale o tom sa bavíme. Žumpa nevyhovuje hygienickým normám a teraz prijímame pravidlá o stavbe a prevádzke žumpy. Žumpa musí byť vodotesná. Je? Pán inžinier, tomu poviem ja. Škola bola postavená pred 51 rokmi. Po druhé, žumpa bola čistená, keď si nespomíš, vlastne bolo tam čistené, septik bol čistený, čiže nedostalo to bez povšimnutia. A teraz sa opýtam tak, keďže škola bola stavaná pred 50 rokmi, celkom reálne pred 50, nie je to jediná inštitúcia, ktorá tak funguje. Viete o tom dobre. Toto je čisto, čo sa týka vás, proste osočovanie obecného úradu. V podstate, boli ste poslanec, mohli ste s tým vyjsť? Úrazne protestujem proti takejto formulácii. Ja som len konštatoval, že keďže sa našli peniaze na zbytočnú rekonštrukciu školskej jedálne, prečo sa nenašli na vyriešenie záležitosti ohľadne žumpy? Keď toto bola evidentne väčšia priorita, teraz prijímame nejaké opatrenia, kde to je dokonca výložene pomenované. Toto je všeobecné záväzné nariadenie, čiže my sa bavíme o všeobecnom záväzném nariadení. Školská žumpa, hovorím, postavená škola pred 50 rokmi. Boli ste postavené 4 roky, počas 4 rokov ste mohli toto vlastne... Čo, postaviť novú žumpu? Nie, mohli ste to navrhnúť, pán inžinier. Ja to navrhujem teraz. Ste postavené teraz? To je presne účelovo. To je mierená otázka. Ale veď teraz rokujeme o opatreniach, stavba a prevádzka žumpy. Teraz je ten bod na pretrase. Áno, ale my nerokujeme o žumpe v škole, my rokujeme o návrhu. No iste, že. A ja upozorňujem na to, že existuje istý oprávnený rozpor medzi realitou, medzi všeobecne záväzným nariadením, ktoré má platiť. A keďže má platiť, tak potom je otázka, čiže čo so školskou žumpou. Beriem to tak, že starosta sa opäť vyhol odpovedi na otázku, prečo sa investovalo do zbytočnej rekonštrukcie školskej jedálne a neinvestovalo sa do stavby a prevádzky žumpy, ktorá by bola v súlade s hygienickými normami, aj keď sa teraz prijíma všeobecne záväzné nariadenie na túto tému. Čiže obdržali ste to doma, čiže dávam hlasovať za návrh všeobecného záväzného nariadenia od Novosad číslo 2, to na 2014, o zbere a likvidácii komunálneho a rodného stavebného odpadu. Kto je za? Zdržal sa niekto? Je niekto proti? Ďakujem. Ťažko to je odhadnúť, ani jeden starosta vám dopredu nepovie, koľko bude stať chodník alebo prívod. Bolo by to, myslím si, že divné, keby niekto vedel do tému, že koľko to bude stať. Tam je verejný obstarávateľ, on to vysúťažil a vlastne suma bola takáto, hej. Čo ktorý to má to? Absolútne nesúhlasím. Napríklad, beriem do úvahy zmluvu 2012/5, kde v bode 4, bod 5, zhodoviteľ prehlasuje, že stav a súvisiace s ním podmienky pre vykonanie diela dobre pozná. Daný stav si pred začatím prác riadne odborne prezrel a s daným stavom pre výkon diela súhlasí. To znamená, že také reči, že nedá sa niečo odhadnúť, to jednoducho nie je pravda, to je len mútenie vody. A by ma zaujímalo aspoň taký základný údaj, či vieme, koľko je to štvorákov za tých 30 000 eur. Vieme? Ja tu mám, opakujem, cenovú ponuku firmy Najstav za 600 m štvorcových, kde patrí odstránenie starého asfaltového krytu o ploche 600 štvorákov, 1956 eur, pokladka nového asfaltu, ručné spracovanie 6360 eur za 600 m štvorcových. To znamená, že za porovnateľných 600 m štvorcových nemôže byť 30 000 eur. Čiže, a bolo by to podľa mňa nanajviac divné, že by ja som vedel, koľko to bude stať. Ešte rok predtým. Tak to hádam nie. Pripomínam, dneska už tuším, že po tretí krát, že o tom sme mali hovoriť predtým, ako sa to začalo realizovať a nie teraz ex post uvádzať nejaké veci ako také pseudoargumenty. Jednoducho, to sa nerobí, je to protizákonné. Každá zmluva musí byť schválená pred realizáciou.
A toto, čo sa uvádza teraz, musím pripomenúť, že ja som požadoval tieto doklady. To, že sa to teraz účelovo vytiahlo, akože formálny prejav nejakej ústretovosti a 4 roky mi tu starosta odmieta vydať základné doklady, to je už naozaj neskoro. To je čo za argument? Je to názor jedného pána. To nie je názor, to je platnosť zákona. Mám ich tu, keď chcete, pozrite sa. Môžete si ich prečítať. Naozaj, nič sa nemalo realizovať. Kedy sme hlasovali o tom, že sa bude realizovať táto rekonštrukcia? Pán inžinier. Kedy? Pán inžinier, rozpočet. Kedy sme o akej investícii vôbec hlasovali? Kedy? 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 Pán inžinier. Kedy? Rozpočet. Konanie rozpočtu na rok 2014. Rozpočet bol kedy schválený? To, že rozpočet je nejakým spôsobom schválený, vôbec nesúvisí so schváľovaním zmluvy. Ešte raz poviem. Každá zmluva má byť schvaľovaná osobitne. Nejaké položky v zmluve ex post, zdvihnutím ruky nejak ex post odsúhlasené, je to neplatné. Musí byť pred realizáciou zmluvy odsúhlasená zmluva samotná. Musí byť zverejnená na internete a tak ďalej. To je kopec vecí, ktoré platia a neboli dodržiavané. Hlásená v rozpočte úprava priekop, rekonštrukcia podnikov. Iba toľko k tomu. Čiže... Ešte raz. Podľa zákona 369 na platnosť zmluvy je potrebný súhlas nadpolovičnej väčšiny všetkých poslancov každej obce. Kedy sme hlasovali o tom, o tých 30 000 eurovej investícii? Kedy? Nikdy. Starosta si robí, čo chce, a vy dvíhate ruku, pretože sa bojíte. Myslím, 20 000, zmluva nie je podpísaná, je to vysúťažené a vysúťažené vyšlo na sumu 29 920,18. Žiadna zmluva nie je podpísaná, vysúťažené to je. Čiže bolo potrebné nájsť ešte peniaze na školský klub a na škôlku. Čiže ja navrhujem takú úpravu rozpočtu, že všeobecný materiál, čo sa týka obecného úradu, tu je vlastne v rozpočte máme 15 000, čerpaný je 8 156, z tej položky stiahnuť 5 000, potom všeobecný materiál aktivačná činnosť, tam máme 2 000, tam sme nečerpali vôbec nič. Navrhujem stiahnuť z všeobecného materiálu na aktivačnú činnosť tých 2 000. Potom rekreačné a športové služby, všeobecný materiál 4 000, není tam čerpané nič, čiže stiahnuť z toho tých 4 000. Potom všeobecný materiál opravy kultúrneho domu, bolo rozpočtovaných 1 000 eur, tam by som navrhoval stiahnuť celých 1 000 eur, lebo nepredpokladám, že sa tu niečo bude robiť do konca tohto roka. Dom smutku a cintorín výsadba, rozpočtovaných bolo 2 000, nevyčerpalo sa nič, navrhujem stiahnuť 1 000 eur z toho. Potom je tu starová, tu je všeobecný materiál rozpočtovaných 7 000, čerpaných je momentálne 124, čiže navrhujem stiahnuť 3 000. A vlastne tieto finančné prostriedky, dokopy to máme 3, plus 1 je 4, plus 1 je 5, plus 4 je 9, plus 2 je 11, plus 5 je 16. Dokopy potrebujeme vlastne na ten rigol, aj na ten chodník, 9 000. Vlastne potrebujeme okolo tých necelých 15. Čiže navrhujem, že by toto voľné prostriedky sa presunuli vlastne na... predraženú rekonštrukciu chodníka. To je váš názor, predražené. Samozrejme. A nielen to. Ten môj názor majú oporu v zákone. Vy nemáte právo rozhodnúť o takýchto transakciách, pretože zmluva nebola schválená.
ešte raz poviem, navrhujem to rozdeliť tak, že vlastne z tých finančných prostriedok, čo som spomínal, tie kapitoly, tie položky, na ten chodník pridať tých 4338,30 a na ten RIGOL vlastne navrhujem vlastne to navyše na tých 9920,18. Čiže asi toľko. S tým, že vlastne, aby sa prešiel aj na tú na školský kvôdok 1000 eur a na materskú škôlku tých 5000 eur. Má niekto niečo proti tomu? Alebo nejaké pripomienky? Jednu otázku. Dokáže niekto z poslancov zopakovať aspoň jednu zo spomínaných transakcií? Dokáže aspoň jeden z poslancov zopakovať aspoň jednu z uvedených transakcií? Ďakujem. Máme to na diktafone, máme to minimálne na dvoch kamerách, pán inžinier. Ale zopakujem, keď chcete. Chcete? Ja sa pýtam poslancov, či vôbec majú šajnu o tom, o čom bola reč. Samozrejme, že nemajú. Ďakujem. Hlasujte. Čiže dám hlasovať, to je za vlastne... Dáme rozpočtové opatrenia a úpravu rozpočtu, to je za. Je niekto proti? Zdržal sa niekto? Ďakujem. Čiže ja navrhujem 300 eur. Má niekto iné návrhy? Ja si myslím, že vzhľadom na to, koľko peňazí sa dáva na chodníky, veď porovnajte, ideme dať trom cirkvám v Novosade 900 eur, kým... Koľkože to ten chodník? Koľko? Pamätáte sa vôbec? 30 000. Píše 30 tisíc. Hej? A pritom je firma, ktorá za porovnateľnú plochu berie len 10. To znamená, že ja navrhujem, aby to bolo aspoň 3x po 500. Poviem si z vlastného názora vláda, hej? Prosím? Ja ti poviem vlastný názor, hej? Prosím. Ja nechodím nikde. A čo mi som musel dávať? Po chodníku chodíš. A po chodníku chodím. No... Ja napríklad... Ja konkrétne by som nedal ani korunu ani jednomu. O toho je hlasovanie. Bol tu návrh 3x300. Ja hovorím vzhľadom na to, aké sú platby, napríklad aj za... ulicu Letnú a podobne. Na základe žiadosti. Kto je proti? Zdržal sa niekto? Ďakujem. Hlasujeme za druhý návrh. Kto je za, aby sa každej cirkvi, ktorá žiadala o finančný príspevok, schválilo pod 300 eur? Kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa niekto? Ďakujem. Žiadam o finančný príspevok vo výške 1000 eur na zakúpenie materiálu a zabezpečenia ušitia strojov. A to z dôvodu, že sa od 1.1.2015 zvýši počet členiek folklórnej skupiny Omladka. Tak reprezentujú obec, predsa pre pána Jana. A keď tie kroje majú dať ušiť zo svojho, tak ja neviem, opäť pripomínam, že vám nevadí, keď akože tie peniaze tečú obľudnými smermi, nekontrolovateľne, neschválene. A im viete, však im dajte aspoň, ja neviem, 500 im dajte. Čo na rok dávame cirkvám 300 eur a tomu právnikovi dáme 300 eur mesačne? Za čo? Za čo? Predtým sme právnika nepotrebovali, teraz potrebujeme? Na právne služby, ktoré sa tu vyskytujú, ohľadne školskej jedálne, Školskej jedálne, veď školská jedálne je pre vás pase, nie? Vy pokojne vyplácate 20 000 eur ročne navyše a nič sa nedeje. Na čo tu ešte právnika? Na toto? Nie. Je to jednoducho
nepravdivý argument. Právnik je tu podľa mňa na to, aby sa pokúsil zakryť isté veci, ktoré sú nezakryteľné. A to postupne príde na psa mraz. Riešime žiadosť o finančných príspevkoch kontrolnej skupiny Omladina. Čiže vráťme sa k tomu. Pán kontrolór... Čo chcete dať Omladine toľko ako právnikovi za jeden mesiac? No, no dobre. Otázka na vás. Vlastne teraz by sme dali rozhodovať s tým, že rozpočtové opatrenie by sa prijalo doplnilo do konca roka. Taký postup je možný. Dobre. Postup. Ne. Čiže dávam hlasovať, kto je za, aby pokladná skupina Omladina dostala na základe žiadosti finančných príspevkov vo výške 300 eur. Kto je za? Kto je proti? 300. Čiže kto je za? Kto je proti? Zdržal sa niekto? Ďakujem. Mám tu pri podanom trestnom oznámení, ktoré ste podávali, bolo tam jedno zaujímavé čestné prehlásenie. To iba tak na margo toho, hej, prečítam ho, prosím, pekne. Hore uvedená adresa Jan Kapajka, hlavná 42, 78, 076, 02, Novosad. Inžinier Vladimír Ceman, VS Spirit, Zimna 316, Novosad 076, 02, vec čestné prehlásenie. Týmto čestne prehlasujem, že som do roku 2010 bol starostom obce Novosad a v roku 2004 som v mene obce podpísal... Toto prehlasenie už bolo raz čítané. Moment. Už raz tu bolo čítané. Moment, neskačte mi do reči, keď ste nervózni, poďte sa mu púšť. Ja len hovorím, že už raz bolo čítané. V školskej jedálne, pri základnej škole s materskou školou Novosad s firmou ING Vladimír Ceman, VS Spirit, čiarka IČO 348736227, pretože spôsob výpočtu najmu bol zmluve dosť zložitý. Zmenili sme to a na základe ústnej dohody sme po niečo viac ako 2,5 roku nájom určili na 4500 SK ročne, respektíve ekvivalent tejto sumy v eurách. Túto ústnu dohodu sme vyskávali do písomnej podoby preto, lebo všetko fungovalo, nájom bol pre obec výhodný, dôverovali sme si a inžinier Vladimír Ceman si svoje povinnosti dobre plnil. Platnosť tejto dohody sa týka celej dĺžky nájmu a tým sme iné, pretože, toto je najdôležitejšie toho všetkého, a tým sme iné, ešte to je počerknuté v tomto čestnom prehlásení, predošlé spôsoby platby nájmu určili za neplatné, čiže písomnú zmluvu, ktorá bola podpísaná, podotýkam boli tu dva exempláre, doba neurčitá, doba 5 rokov myslím. A nahradili sme ich uvedenou novou dohodou o platbe 4500 SK ročne. Inžinier Vladimír Ceman, majiteľ VS Spirit, mal možnosť uhradiť nájom prácami v priestoroch kuchyne a školskej jedálne. Po dobu môjho pôsobenia na poste starostku obce Novosad sme nemali s inžinierom Vladimírom Cemanom ani jeho manželkou Annou žiadne problémy. Vlastne on v tom problém nevidí. Ja to vidím, ten problém v tom videla v podstate aj sudkyňa problém, že... Prosím nekomentovať, sudkyňa sa nevyjadrila, že videla v tom problém. V poriadku. Podľa právnej stránky je problém v tom, že nemôžem zrušiť písomnú zmluvu formou ústnej dohody. Hej? A to hovoríme o predošlom riadení obecného radu a ešte tu boli dva zmluvy. Na dobu určitú, na dobu neurčitú. Tak mi nehovoríte niečo o riadení obce. Ja za to nemôžem, že obec má chaos a že najprv... A že najprv starosta nevedel nájsť zmluvu, tvrdil, že zmluva nebola, potom zmluvu našiel. Ja som nebol starosta a jednoducho som rešpektoval pravidlá hry, ktoré stanovil predošlý starosta. Ak bolo niečo nedokonalé, je to možné. Dôležitý je duch dohody. A opakujem, za nášho pôsobenia
sa šetrilo v porovnaní s terajším stavom 20 000 eur ročne. To znamená, že absolútne nerozumiem tomuto prečítaniu tohto čestného vyhlásenia. Predošlý starosta ho dal k dispozícii práve preto, aby sa pomenovali isté veci. To, že sa niečo nedotiahlo, je možné, je mi to ľúto, ale nie ja som bol ten, ktorý určoval pravidlá hry. Tie pravidlá hry boli určené tak, ako je tam napísané, platili a bolo to v prospech obce na rozdiel od terajšieho stavu, keď obec neuveriteľne prepláca prevádzku školskej jedálne. Jasne, že Peťo, veľa, ako je zaujímavé, lebo ste tam uvedení, pán inžinier Vladimír, sa vám ďakujem.